Ešte veď mi, joj. Tono! Tono! Kde ten chlap len trčí? Vieš, koľko zas bruto ton lodi potopili Anglikánci? Čo? Alebo to Anglikáncom? A zaplatila ti? No, povedal som jej, pani Piričová, cez korytko, ktoré som urobil ja, sa vám vodička nepredsedí. No, peniažky. No. Len? No, na dôvažok mi dala pár holúbov. Pekné kšefty. A to si myslíš, že mi za holúbov odpíšu v obchode dlh? Od Pradvercajk. Čo si tam zaspal, či čo? Počuješ ma vôbec? To no, no čo tam toľko čučíš? Vercajk odkladám. Keby si videl tú stavbu na rinku, to ti je výška. A čo ľudí je okolo. Celé mesto je hore nohami. Aj malý typ, čo robí na stavbe, aj starého chromého Franka som tam videl, aj Dzurilu, aj Kamenického. Netáraj, ničomu nerozumieš. Ja že nerozumiem? Nepovedala som. Vytiahnu oni mohylu na rinku aj bez pána Brdku. A už je to tu. Starú mater vytiahnu. Rád by som vedel, odkiaľ na to zoberú koruny. Odkiaľ? Teda sa tak choď pozrieť. Pôjdem, až sa mi zachce. Pravda, pravda. Pánovi je to pod honorí za vlastným švagrom. Tak a tak, Markus, druhý na fronte prelievajú krv, ja tu priložím ruku k dielu. Aspoň si zarobíš, bude sa mať lepšie. Markus, nech ma boza. No, tebe by sa asi huba skrivila, keby si mal zrvať na stráž. To som papagaj. A čo si myslíš, že by ťa zda ruka zdrvenila, keby si si zodvihol na pozdrav? Na váš rozkaz, milostivá. Všetci sú šikovnejší ako ty. Zavri. Čo? Dielňu. Škoda reči, ako s hluchým. Esenc, poď. Kde sa zideš, Tono? Tono! Vlčky, zuby, už má moja milá Lúby. Čerta má Lúby, skoč do mesta, hop, skoč do dielne, hop, samé hop, čúgam si nohy zodra, baba. Ajejej. Cink. Esenc! Esenc! Ujdi, lebo ťa obkydajú! Esenc! Vodca žije, vinko pije, kto nepije, neprepije, nech žije. Jaký mi ty parobek, taká i jazyko, na. Gloria in excelsis Deo. Pán Blumenf. Dobrý deň. Dobrý deň. Esenc, Esenc, kde máš gazdu? Hej, Tóno! Do paroma, hneváš sa, či čo? Ponáhľam sa. Ale ja viem, kde sa ty ponáhľaš. Len hýbaj na slovíčko. Tá drevená mohyla ti neutečie. Rozumieš? Uh-huh. To je špinavá robota. Jednu ruku mám, jednu dušu a z tej duše ti radím, sused, tati radšej nepchaj prsty. To je huncúcká politika. Gejza, nechal som si doma peniaze.
Esenc popros. Tóno, inšpicíruješ? Tak trochu. Dobré odpoludne, pán účtovník. Ako sa ti páči tá drevená Babilónia? Pekná robota. Takú stavbu hoci kde nenájdete. Zajtra postačí len ruku natiahnuť a budeme hneď hviezdy ohmatávať. Nešpásujú, pán kuchár. A čo kuchár? By som špásoval, nechcem prísť o penziu. Lenže kamarád, nič nie je nového pod slnko. Pyramídy už boli a boli aj faraóni. Čo? Faraóni. Lenže potom išlo všetko do psej matere, ale hamba zostala. To sú vážne veci, pán kuchár. No, vážne veci, vážne. Takých 50 kubíkov dreva po 15 stoviek to máme. No ale ľudia si zarobia. No a ty čo si nezarobíš, veď si preca macher. Ja mám doma také rodinné komplikácie. A pamätajú, pán kuchár, keď som robil pre nich tú bránku, tam by sa mi zišiel takýto materiál. Excelencia ide. Na ňo tu čakáš, Tóno. Tak to ja radšej pôjdem. Čo utekáš? Počkaj. Vlastného švagra sa bojíš. Mojho švagríka nech trafí šľak. No vydrž, možno, že ho trafí. Pozri, aký je vypasený. To robia tie zabíjačky a dobré vínko. Papuľka ako biskup. Čo by biskup? Arcibiskup, miestny pán Boh. Pre mňa je to ten istý povaľač, čo bol vždy pán veliteľ. Ty brdko, ja mať veliteľa za švagra, ja by som si to vedel zafírovať. No, usmej sa na neho. Usmej sa. No, čo je? Laudetur. Esenc. Esenc. Esenc, poď. Tak, sme tu. Daj Bože dobrého večera. No
čo ste, onemeli? Rožika. A tohle tu máš medicínu, chytaj na! Ježiš! Pane Komare, sa môžem pomoc! Pomoc! Potom paratuj sa, ak to môžeš! Pozrite, čo zase vyvádza. Bože, ako malé decko. Ale čo, no, čľubka sa ma to ľako, čľubinka, no. Markus, ty máš ale nápady. Prepáčte, to nebude. Hneď to bude. Čo sreš, ako sretím za dedinou. Dajte ešte nejakú handru a metu, no poďme, no poďme. Jo, ešte že čo? Jareku, nenaparuj si nohy v kuchyni, chod si ich kurírovať na dvor, ale nič nepomáha. Na, poriadne to vyutieraj. Rožika moja drahá. Toľko roboty sme vám narobili. Ukáž. To nič. Vravela som Tónovi. Uvidíš, Tónko, krv sa nezaprie. No, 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 len sa nezvláznite. Sem sa radšej pozrite, babi, aha. Pozri, na. Pozri, toľko krám nás ešte ani tu nemali. Ako u šánera vo výklade. Ale to je maličko, Develina. Predstav si, Markus prišiel večer z úradu a hovorí mi, Rožika, friško, friško, obleď sa, ideme na návštevu. Na návštevu? Kam pýtam sa? Dobrtkov hovorí. Vizitu ďalej odkladať nemôžeme. Markus, a to vieš, mne nebolo viac treba. Som ja jeho andela. A kaviár sme doma zabudli. Rúm! Aj. Hýbaj to, no friško, poháriky sú v kredenci. Toto sa nemalo stať, toto sa nemalo stať. Ukáž sa. Pamätám, že som ten klobúček si v mode z Robe skupovala. Krás. Ježiš, hori. Kristiša, vodu, vodu, rýchlo, no. Netancuj tam, to ale veď chytro, však tu vyhoríte, no. Bravo, Tono, bravo. Bravo, bude s teba hasič. Tak teda, moji milí, svitli nám dobré časy. Hojnosti máme, chvala Bohu. Čo piť, čo jesť, aj slobodenku máme. A aby sme žili v láske a vo svornosti, tak ako sa na riadnu a poctivú famíliu patrí. A na to si vypijeme, Azaňa. Veľmi není zlaté. To si veľmi pekne povedal Markus. A nech žijú naše ženy. No tak čo to ono? Vyopadám ešte jednu štampeliu druhou. Na, nalej boha tvojho stola, láskeho, tu máš, nalej. Hovorí sa, že dva štampelinky pohromade spievajú. Keď sú tri, sa objímajú. A keď ich je päť, sváre vyvolajú. Ale veď sa neondej to. No čo bolo medzi nami? Bolo to sa vyradiruje a zalieme to rumom, sivovicou alebo terkelicou. Čím chceš? Tak nám bude, ako nám ešte nebolo, tak. Živio! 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 Tonko, veď sa už nedaj toľko prosiť, no. A ty čo nepieš to? Tak pí, boha, tvoj hlebo ma naozaj na... Vôbec sa nemračím. Dokonca aj piť sa mi chce. Ja akože si to povedal s tými... S tými onými, s tými štampelíkami. Už sa ani nepamätám. Že keď sú tri, tak čo? Čo? No tak teda, aj tí naši... Javari, aj my pijať budeme, aj ty našim prebytujem hovno malé. No malé, no, no čo, malí, ale my máme a budeme mať. Týrarira, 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 týrarira. A hop, to je šmoc, no. Píš, čaldočka, píska, jošec, mačec. Píska, píš, čaločka, píska, jočec, mater, stíska. Aj my sa budeme, aj my sa budeme, len sa zoberieme. Aj my sa budeme, aj my sa budeme, len sa pomerieme. Rožika moja zlatá, ľahko sa vám odviačíme. Počkaj, teraz si to poviem. Čož? Prečo ho nenecháte, veď je taký milý. Hovor, Tonko, neboj sa. Máme slobodenku, Tonko, len sa ty vyreší. Neboj sa, hovor, hovor, hovor. Na tvoj befel just reči nebudem. Nechaj to už, Tonko. Ale co, môj drahý?
Len sa ti vyrozprávaj, na to sme tu. Máš slovo, hovor to, hovor, hovor. Teda mám slovo, či mi ho dáš, alebo nedáš, vieš? Nechaj, hovor. Len čo je pravda, teda peknými darmi si nás obšťastil. Ja by si nedal. To sa musí nechať, to je fakt. Lenže povedz mi, Anciáša, tvojho mecenáša, kto má odškodní za dedičstvo, ha? No, už je to tu. Tu je to. No, hovor, hovor. Počúvaj ďalej. Kto mi... Kto má odškodní za záhradu? Aj my. Kto? Cigo! Kto advokáta podplatil? Kto zapchal hubu notárovi z Grumbuchu? To mi povedz, keď si taký múdry. To mi povedz. A keď som prišiel za tebou, roku, pán veliteľ, nenašla by sa u vás robota na tom vašom Babylone, čo ste ju na moju ruku prekrstili. Nie, čo, ne mi povedz, čo si mi povedal. Čo si mi vtedy povedal? Vyhodil si ma ako psa, vieš? Ako psa si ma vyhodil. Ale chce raz dosť. Ticho. Ty počúvaj. Ty, ja tvojho Anticrista Stolárskeho, ty larva nedonosená, ty. Ty veď vieš, kde som ja dneska mohol byť, keby si sa ty bol do gardy dal, ty nechaj ma. Ty, veď kvôli tebe ma vyhlásili za alibistu, ty Alibaba. Ja ti šerniem aj na tvoju záhradu, rozumieš? Ale tvoj grunc, ty veď dnes sa spieva iná pesnička, ty. Ježiš Stolársky. Aby si vedel, akého máš švagra, na, pozri. Na, tu máš, ty. Na, tu máš, ty. Ty, aby si vedel, kto je Kolkocký. Si až tam máš, čítaj, a nahlas, tak, aby to všetci počuli, čítaj. No. Tvoje gruntie sú za. Rozhodnutie na základe paragrafu 1. NAR 440. Zavádzam do židovského podniku obchod so strižným tovarom H. Laudman, vdova Linkovo námestie 69. Dočasnú správu a za dočasného správcu tohto podniku menujem do odvolania Antona Brtka. No, ty, ja som teda arizátorom ustanovil staré Lautmanky, a to na večné časy. Na stráž. Stráž! Tak, a zo dňa na deň je seba boháč. Oblík môžeš hodiť do hajzla. Ja som toto vedela, prisahám, Rožika. Rožika moja zlata, ja som toto navidla. Tono, švagor môj zlatý, švagor. Takú ja frajerku mám, má ona na ringu krám. Predáva erteple. Nie, erteple. Lepší tovar budeme predávať. Čo si taký smutný? Vypíme si aj je. Takú ja... Poskaj ma na spodnú peru. Takú ja frajerku. Takú ja frajerku mám. Počkaj to, no. Tu máš, ty, to si vezmi. Má ona na rinku krám. Vezmi si. Čo, páči sa ti? A tak si ju vezmi, tu máš. Ja nezostávam nikomu nič dlžný, rozumieš? Ukáž. Vieš, to sa takto otvára. Nechaj ho. Nech sa učí byť pánom. Tu máš, Tomko. To je tvoje. Máte ešte trochu šalátu? Predie vám vždy, Markus. Tono, nie, aby si ju stratil. Uvidíte, akého pána ešte z neho urobím. To máš tak, kamarát, keby jeden ťahal čihy a druhý hota, tak máme z toho bordel. To je teda fakt. A teda, ako ti hovorím, videl si ty takedy takého kohúta, čo by dočkal svitania a nezakikiríkal? Nie. A tak aj my, kamarát, a preto ďobkajme a kikiríkajme. Kikiriki! Kikiriki! Ale nie tak ty hovedo, čo si napitý, že si všetky kouto pobudil. A to si zapamätaj, čo ti teraz poviem. Sme jedna rodina, rozumieš?
Ak si teraz nenagazdujeme tak, ako Boh a vodca prikázali, tak potom kedy? To je služba vlasti, zapamätaj si. Ivoďovo falurosa. Boha vodcu jeho na môj diši svieti. Čo? Svieti. Však, je to baterka, tak prečo by nesvietila? Musí svietiť. Terka, baterka, tabater. Terka, baterka, tabaterka. To je dobre, čo? Terka, baterka, tabaterka. Tyri! Peš! Aby si stačil! Peš! Stačil! Peš! A však to neuvidíš! To neplatí! Peš! Nie, toto je šest! Nie, toto je šest! Nie, nie, toto je šest! Nie, počíta šest! Sedem! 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 Toto už je naozaj vypieno, bol prísahný, že je Velina! Sedem! Osem! Nepil! Osem! Devať! Daňa, nepodrachaj sa. Počkaj, posledný. Teraz posledný. A desať! Desať! A bravo! To je ono! Bohu prísal som, nemyslím, že to vypijete. To je moje. Uvomný človek odová opica. Koro, čo dáš? Aký si ty parobek, taká si ja dívka. Aký si ty parobek, taká si ja dívka. Poďme se, poďme. To je to. Zara, daj daj šo do plesu. No, no, staň se na stoličko. Urob nejakú srandu, no. Nero, nero, hovorí vodca. Ticho, ticho. Vodca hovorí. Nechaj si ho tam. Ticho, ticho, ticho. Dobrý je, čo? Vandigo! Vandigo! Dobre, dobre, ďalej! Finals! Finals! Dobre, dobre! Uzenom! Vandigo! Aske! Vira! Fermes! As! Mašem lacha! Gibel! Gibel! Igel! Gibel! Igel! Gibel! Igel! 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 Však som ti povedal, že to sraganie, chlap. No pozri, ja teraz to všetko vygrca. Wow, to no. To je pneotový. Cigar! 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 Vstávaj, Tomko, vstávaj. Vstávaj, duša moja zlatá. Už je neskoro, no. Videl som vo sne bieleho motýla. No, celkom biely. Bielý motýľ, biela zástava, láska k blížnemu. Tu máš čistý kapesník, keby si potreboval. Aj sviatočnú košeru som ti vyžehlila. Vstávaj, Tonko. Vstávaj, už je ráno, už si mal byť dávno v obchode. Pozri, ako som ti krásne vyleštila topánky. Ach, to je dnes krásny deň. Tabatierku máš tuto a arizačný dekret som ti vložila do pravého vrecka. Nie, aby si ho stratil. Dobre, Tonko, to aby si bol čistý. Vám moh daj dobré ránko, susedia. Dobré ráno. Hostia neskoro odišli. Neskoro, neskoro. Málo ste sa vyspali. No. Poďte do ryti. Aj ty. A nikomu never, Tono. A takú cedulku si napíš, to úver umrel bork, nežije, kto nemá peniažky, nech nepije. A nezabudni na to! Esenc, poď.
domov. Tak, asi boháč ani sa nenazdáš. Belianský je tiež boháč, Vincenc. No, ani nie je taká vysoká, ako sa mi včera zdala. Se vou nas viver um lado de pan. Cicher Heitzky? Ne, ne. No to co? Všecko tu máme. Co len chcete? Toto? Prosím. Prosím. Ne, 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 děkujem. Mladý pan také starosti nemá. Reuma. Joj, plané bolesti. Spať nedajú. Ruky jak zlato. Jak by mi po nich mravce chodzili. Pan doktor hovorí, gicht. Joj, nie gicht, pan doktor. Ročky. Staroba že hláši. Tak no ste poznali Sekeráka. Nie toho zmrzlinára, ale jeho brata. Čo rúbal ľad na Laborci. Tomu vám od gichtu, no, takto ruky skrivilo. Lazar, hotový Lazar je z neho. Jaj, to je malé. Ktorá pani to bola? Oh, nie pani. To bol Sekerák. Furman. No, chudáčisko. Celý život sa haringami krmil. No len tak na nedelu alebo na sviatok mali lokše s makom. Alebo tie trepané halušky. Najlepšia je šabesová ryba. Nepoznám. Jednoduchý recept. Petruško, cebuľa, mrkvu. Pani Lautmanka, ja som neprišiel po recept. Ja... Kristuša, kde som ho strčil? Aha. Čítajú. Potvora, myslel som, že som ho stratil. Aj mi mladý pán prepáča, ja už nevidím čítať. Nevidíš? Ustanovil ma arizátorom vašej živnosti. Prosím? Vašej živnosti. Ja, kumbíky. Máme, máme plecené, veľké, malé, na košule, na kabatíky, vyberne v rekom. Pani Lautmanka, počúvajú. Ja im to poviem tak. Oni sú židovka, pravda. No, a ja som Mariec. Židovské obchody sú fuť. To je zákon. Teraz budú len arijské obchody. No, a to je arizácia. Rozumiem? Nerozumiem. Nerozumiem. Ja... Tu je to čierne na bielom. Ja som až Ariec a
A vy ste moja židovka. Mladý pán je hunci. Nie je mladý pán exekútor? Kdeže exekútor? Alizátor. Hned som tak myslela. Taký poradný pán. Najženier nevajú, mladý pán. Ja nečujem dobre. Aha. Jak se volá, mladý pán? Brdko. Tono Brdko. Krtko. Ale idú Krtko. Brdko. B, B. Krtko. Interesantné meno. A doraz, doraz. Môj Henry, koli vašel nebožčík, hovoril. Rozália, Rozália, jesť nebudeš a dane zaplatíš. Starše papíry mám u Špajsky. Obchodník má len jednu česť. Pýtam sa ich, pán Krtko, mám pravdu, či nemám pravdu? O, toto je od firmy Valdes. A toto je... Ne, čekajú. Mám pravdu, či nemám pravdu? Ale majú pravdu, majú pravdu. Pochválim pán Ježiš Kristus. Imro, Imro. Á, Brdko, a čože ty tu robíš? Hádam, gombíky kupuješ pre Evelínu. Imro, ja už čekám na tebe od rána. A? Za to som ti takú šábesovú rybu doniesol, akú si ešte nemala. Baj, toť Brdku budeš môcť počastovať. Pán Krtko už čeká tu dlho. Ja tu mala žon z Berného úradu. Krtko a z Berného úradu. Pomýlil si, starku, že si sa tak vyparádil. Tak ja prídem neskoršie. Počkaj, Tonko, počkaj. No. Nič. Všetko v poriadku. Vieš čo, Rozália, uvar nám čaj. Čaj? Hej. Taký ako obyčajne. My hneď prídeme. Čo no? No, hovorím, no. Pri sám Bohu, ja som ani prstom nepohol. Nepohol? A stal sa z teba arizátor jedna radosť. Keby som nearizoval ja, arizoval by niekto druhý. Trúľo. No počkať, neurážajte. Aký trúlo? Mám dekret a basta. Ah, pozri to ono. Keby som ťa už niekoľko rokov nepoznal, tak poviem, že si gauner. Ale ty si len taký dobrý chumaj, ktorého podviedli. Kto? Vlastný švagor. Prečo by podviedol? Tak sa dobre dívaj. Pozri sa. Na. Ty si myslíš, že lepšie židovské obchody si panstvo medzi sebou už dávno nerozdielilo? Podviedli ťa, bráček. Kolkocký ti hodil kosť. Suchú, obhryzanú kosť. Čo myslíš, že Lautnáka z toho žije? Nežije z gombíkov, ale z toho, čo jej židia medzi bohatšími na koledu. No, pozri sa. Len sa dobre dívaj. To je teda, kuchár Báči, to je teda jasná vec. No počkaj, to ono, kde ideš? Domov, kuchár Báči. Aj. Ja na to kašlem. Ja som vlastne rád. Pôjdem na mestský dom a poviem im, nech si to strčia do ryti a nebalamutia poriadných ľudí. To ono si ako malý chlapec. A čo im na tom mestskom dome povieš? Že ťa Kolkocký oklamal, že toto nie je zlatá baňa, ale diera na zdochnutie? Veď ťa vyhodia. Ja si nedám zo seba robiť tajtrlíka. Na to nech si zoberú iných. To ono. Pozri sa. Ja by som bol najradšej, keby si tento obchod prevzal ty, a nie nejaký mamľas. My sa dohodneme. Hm? Lautmanka doteraz hladom neumrela a ty si tiež prídeš na svoje. No, čo mám robiť? Nič. Ty nič. Všetko môže byť tak i tak. Nikdy nevieš, čo je k čomu dobré. Ja som sa mohol dnes pozerať z obrázku a Lautman by tu možno stál s tebou. Pamätám sa, ako dnes zákopy, guľky len tak fičali. Niekto sa z nás musel pozrieť, no pozrel sa on a ja som tu.
Dostali ju do hlavy. Dum, dum. Ešte moja mama kupovala od Lautmanky gombíky. Á, čaj. Ďakujeme. Taký voňavý nám nikto neuvarí ako ty, Rozália. Jasminovi. Tonko, poď si sadniť. Poď. Prosím. No len si sadni, ako doma, sadni si. A či vieš, Rozália, kto je tento pán? Nie? No to je predsa on, Lilkin bratanec, o ktorom som ti toľko raz rozprával. Povedal, že ak bude môcť, príde ti pomôcť do obchodu. Na mesiac, na dva, prípadne i na dlhšie. A Lilkin bratanec, nepamätáš sa? To je on. Ale kuchárbáč, aký bratanec? Ja som predsa arizátor, nie pomocník. Počkaj, nestaraj sa, Tonko. Viem, čo robím. Čerta, ona vie, čo je to arizácia. Možno ani nevie, že je vojna. Co povedal mladý pán? Ale čo to rozprávate, pán kuchár? Že príde, ale až od zajtrajška, ak ho budeš potrebovať. Imro, naj ti Boh požehna za dobrotu. Človek na Švece nikdy nie tak sám, jak by da kedy myslel, jak že volá mladý pán. Nie mladý pán, Tono, Tonko. Budeš mi ako syn, Tono. Aj, veď ja som vám zabudol na ocota, na rybu. A vidíš, všetko sa dá. Pozri, Tono, vieš, čo je to Leben lassen? Keď sa vlk nasíti a ovca zostane celá. Ondreja rizoval pílu a Weinsteinovi neubudlo, tak pôjdem za ním, za Weinsteinom a poviem mu, pán Weinstein, takto a takto, treba zvýšiť taxu, áno? Pre záchranu Lautmanky. A čo keď nedá? Keď nedá Weinstein, tak pôjdem za Hartmanom, áno? Nech pustí nejaké peniaze, ja? Alebo pôjdem za Lövim, Rotom. Kaca, poznáš? Holiča? No. Chytaj. Malá. To nič. Tak, kde sme to vlastne prestali? U Holiča. Aha, tak pozri. Holič Kac je pokladníkom, u neho si budeš inkasovať apanáš. Apanáš? No, rozumej ma. Ty si predsa arizátorom Lautmanky, áno? No. Čiže tým spôsobom sa staneš takým stálym zamestnancom židovskej obce. Rozumieš ma? S mesačným fixným platom. Ba nie. Akože nie? Ba áno. No, počítaj takých 600-700 korún mesačne, áno? Ani pri remesle si toľko nezarobíš, prosím ťa. A pamätajú kuchárbáči, ako vtedy tomu Čutkovi napíle, ako mu chytil gáter ruku? Taká arizácia, to tie robota. No nenapínaj ma, čo ona? No teda babka sa vyjavila, hovorí. Miríšon, Einzwein, či ma arizuje Petra či Pavol. To akože je Einzwein, že ju ja arizuje. No som jej povedal, nemusíte sa báť, pani Lautmanová, ja zase nie som nejaký ľudožrút, alebo čo. A ona mi na to, že mne še o vás snívalo. Vy ste fajn arizátor. Že sa o mne snívalo, baba jedna. Spočiatku mi môže robiť tovariša, takého pomocníka mi môže robiť. Len aby ťa neobalamútila. No čo si prosím ťa, to som jej hneď povedal, ako pani Lautmanová, to zasa prr. Ja neznášam nejaké tieto fígle, alebo čo. A čo kľúče? Kľúče ti dala? Kľúče? No. Kľúče mi dá zajtra. Čo? No, zajtra mi dá kľúče, však im nezrie. Ty si aj nechal kľúče? Nesmiem z hurta, musím pomaličky, aby sa baba nevyplašila. Ja. Počkaj, Tono. Pozri, čo som ti kúpila. Čo je to? Sem pekne zapíšeš všetko, čo leží a stojí v regáloch. Pamätaj si, Tono. Nie v regáloch je majetok, ale pod dláškou. Dobrý deň, pán brat. Dobrý deň. Joj, to prepáčte. Dobrý deň, dušička, hneď som tam. Dobrý deň, pán kolega. Dobrý deň. Thank you.
paní Lautmanová. Paní Lautmanová. Pán brat, mali by ste zabúchať lepšie, tá je hluchá ako peň. Mali by ste starej prefúknuť uši. Dobrý deň, pane Andrič. Pani Lautmanová. Čo je? Krtko, chceš si to beriš? Brtko, to no. Lenže mi že miri, dobre, že si prišiel. Pani Lautmanová, musíme otvoriť obchod. Jaký neporádok. Ty by kula znala, že prídeš. Ty nepreštikoval. Zaspala som. Reku, bez času dosť. Pani Lautmanová, všetci sa čudujú, že ešte nemáme otvorené. Je už skoro 8 hodín. Bim, 8 už skoro. Len mi povedz, že si frištikoval. Ale frištikoval. Všetni sa vyšetli. Pani Lautmanová, to nejde len tak. Musíme otvoriť. Aha. Kľúč, zámok, roleta. No, ideme predávať gombíky, nie? Nie, synu. Je šabes. Šabes ja nikdy neotvorila, nepredávala. Šabes, nešabes. Obchod je raz obchod. Ne. Šedni sa, besedni. Šedni. Nešedniem. Počkajú. Kto ideš? Nie, Tono, to nie tam. To v dvore. Máš kľúč. Tono, krtko. Hneď som späť. Kuchára ste nevideli? Tam bude, vedľa. Aha. Pán kuchár. Pán kuchár. Čo je, Tanko, čo je? Baba mi zošalela. O šábese predsa nebola nejaká reč. Čo? Nechce otvoriť obchod. Vraj je šábes. Á, šábes. Ano. No, sadni si, Tonko. Sadni si. Šábes. Dáme to do poriadku. No. Aladár. Pochválené. To je moje Pirika i Klarika. One sú v Amerike. Ani nie 3 roky po prevrate prišiel na vizitu môj brat z Ameriky, Josef. Čo? Bars bohatý človek. Fabriku má na sodu vodu. Tak tak mi povedzal. Henrik sa ti z vojny nevrátil. Čo by si sa trápila? To už Pirika mala 16 roky. A Klarika... Pekne. A táto stolička, pani Lautmanová, tá by potrebovala stolára. Vôbec, ako to tak pozorujem, všetko to tu dosluhuje. Odišla Pirika, odišla Klarika, Henrik umrel, Joe ne píše, Joe! No, pekný nábytok. Poctivá robota, ale to už vyšlo z módy. Bolo by to treba občerstviť. Starú politúru zoškrabať,
natrieť a vyglancovať. Aha, by sa vám to lesklo ako v teatri. Na co mi to, Ancuti, pýtam sa. Na co mi to všetko? Viete čo, pani Lachmanová? V pondelok prídem, zoberiem si pilku, hoblík a dláto. A pustíme sa do roboty. Šup, šup, šup. A budete to mať tip-top. Posteľ bude ako nová. Milá pani Lachmanová. Cejno tu, a nájom šekyniš. A tu zostáva veru. Kde sa tu berieš, Lachmanová? A hintem drinen. To sot ma gefällt, vyhoď ho. To nič, to je môj pes. Nebojte sa, pani Lachmanová, on nehryzie. Aha, to je váš, huncúd jeden. Ja otvorím vráta a on mi šup rovno pomedzi nohy. Pani Lachmanová, idú sem. Voľa, čo im povie. Nebojte sa, on vám dá aj lapku, ak chcete. Aha. Dostať bielu fazulku. V pondelok idem na trh, tak by som vám mohla priniesť. Už som všetko podpísala. Nič inšie? Dobre. Potom prídem a zakúrim. Nedá sa nič robiť, musíš von. Hop, šup. A zostaneš tam. Nesmieš dnu. A je fuč, keď sa bojíte. Pomáha mi na Chávez. Váš poradná pánu. Dobrá duša. O. Henrik ani nestačil ho obnošiť. Prima anglicky što? Na. Popróbuj ho. Ježiš, pani Lautmanová. Poneš. Na co mi je? A viete, že mi bude? Pán Lautman mal asi takú istú figuru ako ja, však, pani Lautmanová? Značka Hütel. Elegantný i praktický. Naš beta, alebo kedy budeš chceť. Oj, figy tu slik, to i vtil. Jako keby bol krajčer fišma na tebe. Ten ancek ušil. Na, ber, ber. Pozriš se do zrkadla. Pozriš se. No? Vyzerám ako Chaplin. Zoznámte sa, moja sestra, predstav sa. Švagor? Teší ma. Marian, však ste vy boli krajčír. Pravdaže? Aspoň nám pomôžete vybrať. Markuš, hneď vás dohoníme. Poďme. Len sa tam nezadrkujte. Nechoďte do krčmy. Dobrý deň. Moja najúctivejšia na stráž, pán. Až na veky, pán Andorič. Ty počúvaj, poď sem. Poď sem. Mohol by si mi prezradiť, odkiaľ máš ten klobúk? Klobúk? Klobúk mi dala... nedala. Klobúk som si kúpil u kuchára. Chudák robí výpredaj, je na mizine. Dal mi ho za facku. Pekný klobúk však. Dá moja zatvoriť za mreže. Všetkým bielým židom stúpim na krk. Bielý žid? Áno, prašivý, mizerný bielý žid je celý ten tvoj kuchár. Neboj sa, vieme o ňom, nespúšťame z neho oči. Ty dobre ti radím, nepaktuj s ním. Bielý žid je horší než obyčajný žid. Lebo nie je žid, ale pomáha židovi. Interesantné. Interesantné, ty kvoň. Nebezpečné, zapamätaj si to.
Čo je to tam? Ty počúvaj, nech táto židovská firma do týždňa zmizne z nášho konca, rozumel si? Majitelia psov, ovčiakov, vlčiakov, hernandínov, alebo akejkoľvek hávedi. Musí zaplatiť do 10 dní úradnú taxu. To tento rozkaz neuposlúchne, bude prísne potrestaný. Takéhoto každého psa šarha bez vyzvania. Po čom to máte? Pani, dajte sa drahé. Tak je to drahé. Po 30 halérov. Pani, také lo to stojí. No tak aj kamera, parkour, všetko bereme. Na to môj, on neberte mi to. Počkajte chvíľu, ja sa ponáhľam. Čo ja tu bola, perša? Dobre, dobre, dobre. Princezna povedala, nechoď už pastieri govce pás, poď so mnou do hra. A z čoho sa robí glej? No, z konských kopyt. Z konských kopyt? Pravda, že? No? Ujo, a čo je to, s čím to natierate? Šelak, synček. Ale daj pokoj. Ujo, a z čoho sa robí šelak? Stačieho vienka. Eržika. Ale čo? Bo? A kde je mama? Dobrý deň. V meste. Sem z Dantu. Aj pán Boh všemohúci. Pán Boh všemohúci, daj. Tak čo, zo šichty na šichtu, alebo len tak? No, platí sa to ešte, pán majster. Ale keď človeku to nedá. A potom to s tými gombíkami, to nie je pre našinca. Nevolal ma niekto? Tak ja už musím. Ujo, cigaretu. Čo? Dofajč. Na čo to bereš? Na povojník. Na povojník. Všetko máme, všetko dáme. Všetko bude ženičky. Maku budú 7, 8, 9, 10, 12. Rovných 12, bude richtár. A čo to stoja? Čo stoja? Nie. Čo stoja? 10 halil, korno 20. A daj se 8. 6, 8. A také gombiky máte? No, pravda, že máme. Všetko máme. Toľko gombikov máme, že môžeme nimi ulicu vyvláštiť. Aj rodinu si vyštafíruješ. No to len, keď ja sa dávajte. Všetko. Máme? Čo? Či máme? Máme, máme. Máme. A kde máme? No, kde máme? Kde máme? Tak mám. Čo moja? Máte na senku na vyšívanie. Kto včas ráno? Stáva Boho požehnáva. Máme. Ne. Ja budem včas ráno stávať za vyšívanie. Máme. Komu sa nelení, tomu sa zelení. Máme nástenky na vyšívanie. Hneď to bude moja. Nástenky na vyšívanie, nástenky na vyšívanie. Máme? No. A kde máme? Kde? Aha, hneď to bude moja. Navyšívate sa, až vás budú prsty boleť. Kto Boha má za pevný hrad, nič nemusí za zleho báť. Už no aj takú máme. Dono, ne tam, tu. Či máte, či nemáte? Dono, na spodku. Evelina, príď neskôr, že vidíš, že nemám kedy. Nič. No, vejme, na spodku. Pane Lantmanová, čo je to za robota? Nestojte ako lotová žena, obsluhujte zákazničky.
príde skoršie. Ako na jarmurku. Šima! Gombik roztrepe, končov to vyplaši. Učekaj za tu pani, učekaj za tu panio. Usi chopi nimfa racu, usi chopi nimfa racu. Tono. Karfiol som uvarila. Tajný, chutný karfiol. Prima. Za dobrú robotu. Aby si mal dať ako korunu pre pupku. A tá babka, čo pýtala nástenku na vyšívanie, keby bola chcela perský koberec, predáme jej, čo ja viem, gumu do gati. Ale polievka je prima klasa, pani Lachmanová. Čo je v nej, ocot alebo... Aj tak ma nepočuješ. Ujo, a budete ešte robiť? Pravda, že až po fajronte. A budeš mi robiť tovariša? Budem. No tak si sadnú, pán tovariš. Potom zapustíme do skrýni. No ešte tu do kredenc. A kde máš regály v obchode? Ešte máme ešte roboty. Taký obchod to musí byť ako klietka. Keď príde... To tu notu mal nebožčík Henrik najradšie. Tumba, tumba, tumba. Ale zuba, pani Lachmanová, je prima klasa. Nepočuť? Poč tu. Ale ba to stačí. I môj Henrik nieraz hovoril, tvoje nočky rozalia ešte. Tvoje nočky, Rozália, majú taký šmak, jak manna z neba. Je, Henrik, jaká manna. Tože ty lačný. Ujo, ujo, a naozaj sa robíš, jak stáči ohovienka? No pravda, že ja z čoho by sa robil? Bo ty lačný, preto ti šmakuje. Janku, ta co je? Čekaj, hneď to bude. Mám ľasy. Ja vášho Antikrista. Veský sluha je raz, veský sluha. Liekové papule montujú. Chudobného človeka chcú okus chleba okradnú. Ale tie vaše plechové papule mňa nikdy nenahradia. Vaše čerci špiti bláči. Taký hlas nemáš.
Husari, husari, máte růže na tváři, oč už smelost vám žáry, vám žáry. Máte koně vrané, krásné, osedlané, je zůváce z kotáry, kotáry. Mám lasy, taký to cirkus. Najprv babylonská obluda a už je to tu. Počujete? Lechové papule namontovali. Uvidím, až napadne snehu po kolena. A zasype im drouty, čo si potom počnú. A kde majú toho národného direktora, pán Kac? No kde? Môžeš trikrát hádať. Tak čo, dáme si ešte masáž, alebo si umieme hlavičku? No, masáž, masáž. Piti báči, na teba dnes už sotva dôjde. Ja počkám, času mám, habadej. Dobrý deň. Tak som tu. Vítajte u nás, Bambertko. Na teba, sused, dnes asi nedojde. A je streda, pán kuchár, nie? Isté, že streda. Celý deň je streda. Predstavte si. No, sadnite si u nás, Bambertko. Piti báči bude istie, bo fúziky, však áno. No, hačkajte si u nás. A propos streda. V stredu chodieval starý konváči so svojimi blatkúsikmi, konvalinky v ruke. Pamätáš sa na ním, Rošo? To vám bol pedál na slovo vzatý. Len čo rozkvitli konvalinky, pricupítal si to konváči. Ťap, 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 ťap. A nemusel som ani konvalinky voňať. Len čo prišiel konváči a dal si vyholiť hlavu, vedel som, konvalinky rozkvitli v nebích. Neskôršie potom dostal takú nervózu, začal mykať hlavou takto, hľa. No čo je na tom smiešné? No, skús to holiť Britov, keď tak myká hlavou. Piti báči, nemohol by si prísť zajtra skoro ráno. Bolo by to lepšie. Ráno? Prečo? Veď ja som tu bol prv ako Brtko. Svetá pravda. Lenže pán Brtko sa nechal objednať. Však pán Brtko. Á, objednať sa nechal. Načo ten cirkus, páni? Ja viem všetko. Ale Piti báči, nie je dobre všetko vedieť. Naopak, čím človek menej vie, tým mu je niekedy lepšie. Ja viem, že by ste ma radi videli za dvermi. Ale Piti báči, prosím ťa. Piti báči sa hnevá, že mu amplióny budú fušovať do remesla, čo? A zdávate sa, že neviem o vašich čachroch? Mám vás hrsti. Všetko o vás viem. Udám ťa. Aj teba udám. Všetkých vás udám. A budem mať pár grajciarov. Ajajaj, už je zle. Mňa sa nemusíte báť, páni. Povedzte mi, prosím, čo by som z toho mal, keby som vás udal? Tak, s Bohom, páni. Aby vás porantalo. Aj vejce nám zavarí. Papuľa je to. Netreba sa ho báť. A ty, Brtko, ty si somár. No, komu už mám veriť, keď nie vlastným susedom? A o ostatnom nech ti povie pán pokladník Blau z dobročinného spolku. Pán Blau! Pán Blau! Pánu Brtkovi sa snáď nemusím predstavovať. Nie. Tlačer Blau. Genau, Blau. Sekretár Ševrece Duke. Chcel som vám povedať, pán Brtku, o našej dobrej vôli. Výjsť v ústrety vašim záujmom. Chápeme, že ani vaše postavenie nie je závidenie. Pán Brtko je náhodou veľmi dobrý človek. Má pochopenie pre finančné ťažkosti nášho spolku. Odhlasovali sme vám podporu, pán Brtko. Vlastne ani nie podporu, ale pravidelný príjem. Verte nám, my vám veríme, lebo Hospodin tak chcel, a urobil vás prostredníkom dobrodenia starej pani a vdovy Lautmanovej. Neubližujte jej, prosím. A prečo by jej mal Bambertko ubližovať? Je to pintlič, tak ako som v spolku povedal. Naša súverkyňa vdova milá pani Lautmanová, ktorej nebesá doprijali úctyhodného veku 78 rokov, získala priazeň v očiach Hospodina. Našla toho najspravodlivejšieho arizátora na tejto zemi.
arizátora, ktorý jej bude nielen pomocníkom, ale i hasičom, keby sa tam nedaj Boh Schnellzider prevrhol a obchod splanul plameňom. Ale zadarmo, páni, ani kura nehrabe však. Dodnes sa nepodarilo nášmu milému pán Božkovi vytvoriť takého arizátora, ktorý sa uspokojil iba honórom. A v tomto práve vezí. Netreba veci zľahčovať, keď je iným ťažko na srdci. I na mazlíke šír. 1, 2, 3, 4, 5. Tonko, ty ako je to, že v pondelok bol trh, dnes nebol trh a tržbu máš? Čo? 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 A nič? Ale ja reku, že dnes nebol trh a tržbu máš väčšiu, ako si mal v pondelok. Jaj, no, to ti je tak, Verinka. Keď pán Boh chce, aj motýka strelí. Ale to nebude každý deň. To raz máš tovar a nemáš kunšaftova. Inokedy zas máš kunšaftova a nemáš tovar. Ako na štedrý večer. Nemáš si toľko peniazy utratiť, Tono. A čo som horší arizátor ako druhý? Počkaj, zavri oči. Na čo? Nepýtaj sa, zavri oči, uvidíš. To je vôňa. Ukáž, čo takúto istú má rožika, ukáž. No baba. Ukáž to. To je klistýr, čo? Ten máš klistýr. Zoro, všetko voňu mi vyfúkaš. Ale čo ti takého kúpim aj liter? Myslíš, že mi záleží? Joj, no vidíš. A to si obchodníkovi iba pár dní. Predstav si, Tonko, keď budeš kšeftovať rok, 2 roky, 3, 10 rokov. Aj chalupu si kúpim, aj roľu. Nie, mne kožuch. Aj tebe kožuch. Predstav si, čo si za tie roky nahrabala baba Lautmanka. To zlato, tie šperky. A na čo sú jej? To budeš mať akurát. No čo je, Tomko, ty sa neraduješ? Čo? Ale ba. Len musím čosi ešte urobiť. Essence, no? No. Tonko, dnes som ustlala v izbe. Tono? Tonko? Už idem. Oh!
Hej, pán sused. A, dobrý deň, pán Andor. Zošichty, zošichty. Idú sem, dačo im poviem. Poč, čo je? Čo je, čo je? Čo ste taký vážny? Stalo sa niečo? Dačo vysí v lufte. Pripravuje sa voľaké svinstva. Nestrašte. A čo? Noci som doviezol celú súpravu do byčích vagónov. Gardisti sa poponáhľali. Je ich plná stanica, vraj idú brať židov. To odhádam na reči, nie? Neviem, ale voľa ako sa mi to nevidí. Celé mesto si o tom povráva. Danko! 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 Je tu! Dobrý deň, pán Andorič. Nebol tu môj Danko, nevideli ho. Nie, nevidel. Ja som sa práve teraz vrátil z roboty. Ale teraz tu boli Zeržikov, pani Eliášová. Voľa kde odbehli. Furt odbehuje človek, že by ho k stolu priviazal. Pán Brdko, naj budú taký dobrý. Dobrý deň. Keď je vráci, naj mu povedza, že kľud je pod kobercom. Ja doraz prídem. Dobre, dobre, poviem. Ja myslím, že by bolo dobre, keby ste to povedali starej. Pani Lautmanová! Pani Lautmanová! Pani Lautmanová! Pre Boha, baba jedna. Nevideli ste starú? Čo by vonku robila? Dobrá tá huska. A keľo to košto? 80 koruny, pani. 80, to pre Boha živého. Čo robíte vonku, pani Lautmanová? Husku kúpujem. Á, to nie veľo. Husku, to veľo. Veď ste mi to mohla povedať, ja by som vám to bola kúpila. No. A jaká tá huska? Pekná je. Pekná. Pekná. To na šabes i na celý týdzeň. Tak, nožky, kryľa do polevky, a kark do čulentu. Také ľo dajú. Tak, kuchári Brdko si pošmakujú. Pani Lautmanová? Pani Lautmanová? To no? Obchod len tak? Však nás vykradnú? Ja vás hľadám, pani Lautmanová. Prečo nič nepoviete, že idete preč? Andoriš vás hľadal. Kunčovtov si nechal tak. Vykradnú nás, čo sebe dúmaš. Preboha, počúvaj ma, pani Lautmanová, lebo bude zle, je to vážna vec? Teraz tým prišiel Andoriš, povedal mi, že... Vej sa kvôste rec to do obchodu. Do obchodu. Hneď, ja sa hneď vrátim. Jo, čo to? A še inom helferom. Ako mnoch padila dalšta. Im glitla to nam chma. Nosivosti veľba lej. Dobre mu tak, keď se miešal do politiky. Keď temu nerozumíte, dajte pokoj. Chudák imro. Aj, ľudia len veľo rečujú. Vraj sa na cintoríne schádzali. I v to nič nezná. Ale Šoltís, netárajte také sprostosti. Ešte poviete, že tam čardáš tancovali. Zuzka, ta nehvar, do Šického palnosť. Ale čo? Zbytočne ho oni hľadajú. Ten im už dávno sfúkol. Tu Brdko sa s ním kamarátil. Ten ti môže povedať. Ja? Ja som mu taký kamarát ako aj ty. Nikol mi sem nepúšaj. Postav, raviteľ. Rozíte sa, rozíte sa. To nie je cirkus ani jarmok. Kuchára ste nevideli? Len poď, keď si už tu a počúvaj, čo hovorí Balko. Zavri za sebou dvere. Zeusto, priniesol mi rozkaz veliteľstva. Z akého veliteľstva hovorím, keď je dnes veliteľstvo na každom kroku? No, dobre, povedz, čo máš. A ona to, pán Balko, v sobotu ráno nastúpi kapela v plnej paráde. Tak, reku. A na čo? Zahráte židom do kroku, aby sa im veselšie pochodovalo. Kapelu chcel. Moju kapelu chcel, chumaj. Reku, splietol si si dvere, Marian. Moju kapelu nikdy. Boh prísám, nikdy. Všetko je dnes možné, pán Brdko. Všetko. Neveríte? Presvedčte sa. Prečítajte si toto. Ale pozorne, váš pán veľactený švagor mi píše. 40 rokov som tu strihal, holil, 40 rokov.
fúra vlasov. Plná stodola vlasov. Teraz ma ocejchovali. Okydali hnojom. Vzali majetok. Ovalili zákonmi. A nakoniec toto. Aha. Pitibáči bohoval, že prišiel o robotu. Mirgezák teraz robotu má. Roznáša Židom zvolávacie lístky. Ale Tringel som mu za to nedal. Ja tomu nerozumiem. Vy ste múdry človek, pán Kac. Čo sa to odrazu porobilo? Ja nie som múdry. A neprišlo to odrazu. Ja neviem. Ja tomu už nerozumiem. Ale jedno viem. Kde zákony ubližujú nevinným, tam je amen. Aj s tými, čo ich porobili. A vy, pán Kac, naozaj pôjdete? Ešte mi, pán Brdko, povedzte, že balím na výlet. Nevideli ste tých ozbrojencov v meste a okolo mesta? Čo chcete, aby som vytvoril so starým Blauom a s Lautmankou batalión a šturmoval proti hlinkovým gardistom? Pridáte sa tiež, pán Brdko? Ja už musím ísť. Ja som len myslel, že budúcu stredu, tak ako tento týždeň. Áno. Áno, pán brat. Tu sa končia naše milé obchodné vzťahy. Hoci nedá sa vedieť. Hovorili, že na jeseň sa vrátime. Na jeseň, ezoser. Tak s Bohom, pán Kac. S pánom Bohom, Brdko. Musíme dúfať, že milý pán Božko vám pošle mračná kunšaftov, aby vám to všetko pekne vynahradil. Pozor na hlavičku, pán Brdko. Ty, a boh nešťky zúkt. Você é criativo aí, por ter chanês que vez no Deus. Que design a chaves, em que chique, nos desfiles. Zbláznil si sa. Človeka len tak chytíš na ulici a ja potom, aby som sa prehrabával v úradných lajstoch. Ešte ma niekto uvidí. Lautmanová. Nemá nič. Možno na ňu zabudli. Mám sa na to opýtať? Somár. Čo s ňou spravíš? Schováš si ju? No, ako schováš? Nasolí si ju do octu? Pitibáči, ak by niečo prišlo, ukážeš, dáš mi to. Pitibáči, starej ani muk, pitibáči. No! Nepočuješ ty, svinia simulantka? Hni sebou! Choďte ho! No! Dolu z voza!
Pošlete ho. Also wenn dein Heilig Häuses käme und ist durchgeloschen während des Heilige Feier, also wenn ich durchgeloschen während des Leben für meine Kinder, das Leben für alle die, was sind in mir teuer, in eure Schmier, der Barm sich größer Gott. Amen. Mit Schöps. Povedal si, že sa vyzvieš, že schovala zlato. Nevieš nič. Steny si nevykutral, dlášku si nevytrhal. No čo tam vlastne robíš? Na čo si potom odniesol ten vercajk? Baba si odniesie zlato do hrobu a čo mi? Keby som ťa nebola varová, rob niečo. Osvieť si na babu, neverie, vyšpehuj, kde má za to schované. Teraz sa môžeme ísť spásť, ty, nemehlo. Mama! Mama! Prepáč, mama, ty si sa tu vlásil! Čo ma bieš? Ty mňa, mňa budeš byť, mňa! Že by sa aj našla nejaká šopa alebo pivnica. Alebo také miesto, kde by sa dala schovať. Ludo. Čo je? Dvakrát? Áno. Alebo počkaj, daj celú fľašu. Ale musel by sa to urobiť hneď, ešte tejto noci. Čo? No, rob ako myslíš. Škoda pchať nos do cudzých vecí. Všetkým pre výstrahu! Všetkých židobolševíkov, slobodomurárov, plutokratov a kadejakú háveť pochytáme! Tak je! A s nikým sa nebudeme mazliť, povedal pán veliteľ. To vtáčka kuchára sme už lapli. Teraz ho zavrieme do klietky, potom ho dáme na pranier, potom ho zastrelíme ako psa. Yeah. Alebo obesíme. Yeah. Alebo oboje. Yeah. Vanda, pozor! Všetci za mnou. Uvidíte, čo ste ešte nevideli. Hudba, moju. Jedna stará baba, jedna stará baba vyšla. Servus, pán Brdko. A čože vy tu tak sami za bučkom? Hm? Mne nikto neujde. Ani kuchár mi neušiel. Poďte so mnou. Uvidíte, čo ste ešte nezažili. Dnes je môj veľký deň. Dnes musia všetci za mnou. Ak to nie, to si sami vezmeme. Poďme hádam aj my. Daj pokoj. Poď, bude lepšie, keď aj my pôjdeme. Tak
ticho vy ožraní. Sem sa pozrite. Sem na mohylu víťazstva. Krásna je, veľká je, naša je. Je ako svätý obraz s gloriolou. Čo si s ňou počneš, to je tvoja vec. Ja by som na svedomie nebral. Už nám ho nikto nevezme. Zbavíme sa nepriateľov. Židovi ženieme z mesta tú pliagu. A na znak toho víťazstva vyvesíme bielú zástavu. Bielú zástavu vyvesíme a do noci nám bude svietiť naša mohyla víťazstva. Na večné časy. Slováci sme od rodu, slovenskému národu. Nebude to za nejeden, niekde na škodu. Pani Lautmanka, pani Lautmanka. Zle je. Pani Lautmanová, zle je. Varovať som prišiel. Zajtra vás majú odviesť. Chceš je pil? Pil. Ale schovať by ste sa mali. Schovať. Počujete ma? Rozumiete mi? Schovať, kým je čas. Gej, šeker, gej. Už ja te schovám. Ejdi. Prejdem za tebou. Aj vás si chápim. Pracuje sa. Preboha, čo to stvárate, pani Lautmanová? Hádam, to nechystáte mne, ja nechcem. To nič. Na, každomu sa prichádza. Mladomu i staršomu. Hatky boli, hatky budú. Tak už to chodzi na tom švece, aj v najlepších rodinách. Vy mi nerozumiete. Mňa nikto nevyháňa, ale ide o vás. Pýtala som, že? Nepýtala. Nič mi nemusíš povedať. Nič ani slovo. Tvarda postela, jednu noc vytrimeš. Vyšpíš se a jutro všetko bude v poradku. Ale treba čosi robiť, veď vás majú odviesť. Jutro budeš u ženy. Perina, synku. Perina, najlepšie srdce. Dobrú noc. Čuj, kstuša. Odrazu ticho. Nezdá sa vám? Ale klobúk si sebe mohol opucovať. Och, čo tam klobúk. Ale ako je ticho? Máte tiež ten pocit? To všetci tak zdá. To, co bolo, to bol len zlý sen. Možno máte pravdu. Bol to asi zlý sen. Mír v srdcu ber synu, jak dár od hospodina. Krášlíte svoju reč ako veštkyňa. Ja som si vás vždy vážil, pani Rozália. Tom, dneška variť nebudeme. Pôjdeme na fazolovú polevku ku prinšpanu. Ale bolo to strašné. Mne vám to všetko ležalo na duši ako kameň. Každý má svoje curesy. Každý zná, co bolo. Ale nikto nezná, co ho čeká.
A viete, že ja som sa najviac vždy bál tej drevenej Babilónie, čo tu bola? Alebo nebola? Lemše neboj, syn. Na počátku všetkého zlého bol strach. Jakže raz jeden druhého prestaneme bác. Čuješ, jak zvonia? Ste si tým taká istá? Ticho! Ticho, Boha vám židovského, ticho! Stojte tam, kde vás postavili! Nerozliezajte sa! Čakajte, až príde rad na vás! A teraz, Židia, dobre počúvajte. Vo vašom vlastnom záujme. Každý si pripravte svoj zvolávací lístok. Budeme vás vyvolávať menom podľa abecedy. Dobre, ránka. A čáves? Jak sme sa vyspali, mladý pán? Preboha, kde sa s vami podiem, pani Lautmanová? Nie, za to, že nejdekuje. No, máš to tam, aby sa v káve, a štikele kojleč vypiješ, zakúšiš, času dosť. Však je sobota. A potom pôjdeš domov. Môžem sa kuštičkom rýchtovať. Dobrú púť. Povolený 30 kilo, deti mu zabavíme. Pozor, pozor. Osobitne upozorňujeme, že každý, u koho sa nájde zbraň alebo iné ostré predmety, bude na mieste podľa štatariálneho práva potrestaný. Rozumeli ste? Opakujem. U každého, u koho sa nájde zbraň alebo iné ostré predmety, bude na mieste podľa štatariálneho práva potrestaný. Otvoriť obchod. Ivaj, Ivaj, čo tu máš? Ivaj, šest, Ivaj! Nepískuj! Halo, vy tu! Nepočujete! Vnímajte sa! Poďme! Hero, daj ho tam! Máte pomoc pažbou! Pohni ho! Ja tvoj obojží sa ide! Vykuš! Nerozchádajte sa! Pán Brdko! Pán Brdko! Preboha živého vás, prosím, nevideli ste Danka. Čo tu si zase, choďte preč. U mňa nebol pani Eliášová. Od včerajška som ho nevidel. Pán Brdko, pán Brdko, prosím. Choďte, mama, choďte preč. Chceme, no. Strátil še mi syn. A keby se tam objavil, pošlice ho. Choďte. Nedaj Bože, že by se nám strátil. Choďte, pokiaľ vám pekne. Váženiu Batožín. Aveles Henrik. Aveles Henrik. Avelesová Róza. Aveles Rudolf, Avelesová Klára, Avelesová Klára, Adam, Adolf, Adam, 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 Adam. Dneška v sobotu ty otvíraš obchod? Sobota, sobota, dnes je celkom inakšia sobota. Sem nechoďte, do tohto rajonu nás nepchajte, lebo bude zlé. Ty mne budeš komandirovať v mojim vlastnom obchode, ty hryšniku! Ja nekomandujem, ja vám chcem dobre. Chodte, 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 chodte. Od ponedelka už mi tu nechodí. V poriadku, chodte. Nechce sem vidieť. Dobre, ty. Dobre, dobre. Šikia, hejde, ty. Vybavení sa odoberú napravo od tribúny a tam nech čakajú. Ak, Germán, Ferdinand, Ackermanová Estera. Ackermanová Estera! Ackermanová! Ackermanová Estera! No tak, poďme, poďme! Altman Leopold, Altmanová Luisa, Altman Jakob, Altmanová Charlotte, Amzel Šalmon, Amzelová Magda, zwischen Engelsch und dem anderen, der Haare, der Ache, der Schule, befragt mit seinen Benetaius, in das es gewähne besser kriegt. Den Theodor, den Koa Silvia, den Hubert, den Koa Ludmila, Deutsch Tomasz, Deutschowa Tamara, Deutsch
Bergerová Anica. Durčlák Ludvík. Durčláková Vilma. Durčláková Vilma. A kde ju máš? Tam je, modlí sa. Možno je tak lepšie. Ty niečo vieš? Nič, ja len premýšľam. Švagor dal asi tvojej židovke výnimku. Akú výnimku? No pozri sa, protekcia bola, protekcia bude, a tá je aj tu. To hráš, Piti Báči. No len nič nerozprávaj. Čuš a uvidíš. Burka sa pominie. Nechoď preč, zostaň. Len nech ju nikto neuvidí. Buď rád, že máš takto švagra. Tak poznáš môjho švagra. Eliáš Daniel! Eliáš Daniel! Eliáš Daniel! Tak to, že sa stratil! Tak ho zašiel celé hneď! Daniel Eliáš! Daniel Eliáš! Einhornová Hilda! Einhornová Marta! Engel Alex! Engelová Vilma! Ehrenberg Nathan! Na základe paragrafu menujem Antona Brdka. Brdka, správcu židovského obchodu. Lautman na straž. Tak, a zo dňa na deň je z teba poháč. Hovlík môžeš hodiť do ajzla. Pláč. Pláč. Somar. Roz Emanuel. Roz David. Je mi dlžen za rebrík. Roz Marian. Hrdzavý pekár. Rosmar Marek. Kto? Gut Peter. Nepoznám. Gutmann Armin. Pán Jakob. Áno a Klára. Hás Imri. Antler Benjamin. Antler Rachel. Antler David. Obnovi Emanuel. Hoveda! Hoveda! Uf, Menaše! Kálar Valmíria! Kac Jozef! Kac? Čo vám urobil Kac? Pretože vám holíte z prosté papule! Banda! Banda gardistická všivavá! Najnová Magda! Najnová Agneša! Pán Peter! Pán Ignát! Garantujem. Ručím vám za to, pani Lautmanová. Ani vlas na hlave, ani vlas sa vám nesmie skriviť. Nedopustím. Rozumiete? Aj nebe, nebe. Áno, nebych, nebych. Presvedčite sa na vlastné oči. Teraz len čušte, hačkajte si pekne na ryti. Ale š, ša, ani muk. Nikto nesmie nič vidieť, nikto nesmie nič počuť. O všetko sa sám postaram. No, rozumiete. Das ist gewesen ein besser Krieg, soll man sehen noch kein dem Schabbes Schulen zu machen. Všetko bude v poriadku. Báláš o gardistického. A stráž! Židia, počúvajte! Náš zákon je ľudomilný. A hoci ste inoverci, za to sa ešte nikomu neublíži. Potrestáme však nemilosrdne každého, kto sa vzoprie zákonu, a to sa vzťahuje na Žida či nežida. To nech si každý dobre rozmyslí. Bielý Žid je horší než obyčajný Žid, lebo nie je Žid, ale pomáha Židovi. A preto volám,
Není důvodu prepadať paniky a strachu. Je vojna, idete len na práce. Strava v pracovnom tábore je dobrá. Smiňa. Tak ty si ma chcel dostať. Chodiť do školy. Remeselníci budú pracovať v bieliach. Starci budú v starobinci. Pocestujete vlakom. Tábor je nedaleko. Taká to je pravda. A toto som vám chcel povedať po vašom vlastnom záujme. Wat is dus? Blauw. Voor Elias. Mittelman. Kinder. Pekler. De roof. Voor steeds zich toe. Wie in geen zee. Ich verstehe nicht. Tu nur. Co že to tam děje? Já nic nerozumím. Nečuješ, co že pýtam? Co? Cože tak cíveš? Sem. Lautmanova baliť. Zabaliť rýchlo veci, kým je čas. Ja vám pomôžem. Môžete si zobrať 30 kg. 30 kg. Viete, čo to je veci? A teraz radšej sa dajte zapísať. Oni vás aj tak pošlú domov. Čo by si tam s vami počali? Mladí to už je, ale čo s babkami a detkami? Niečo je. Kompot nie. Čo ja šalená? Abo Švedzo šalil. Od včera še spíte. Znáše je sobota a mne nazlo, čo tvíhaš obchod. A naraz prídeš a pakuješ moje veci. Kričíš na mne. Naháneš mi strach. Cože robí? Povedz, cože robí? Ja viem, čo sa robí. Tam tých sa spýtajte, čo sa robí. Zadrž ho tam. A vode utekal. Rádu, paraní. Rádu, paraní.
Veď čo ja? Nikomu som nic zlého nechcel. Čo som ja? Odrobinka. Nič. Nula. Čo ja môžem? Ale ty, baba, ty mi nechceš rozumieť, ja viem. Znova upozorňujeme. Idete na žatevné práce, idete nedaleko. Všetci musíme robiť. Na to je zákon. Zákon, rozumeli ste? Počujete? Čo tam hlásia? Politickými rečami. Všeli, čo sa hovorí, ale to sú len reči nepriateľa. O každého sa postaráme. No a teraz dávajte dobrý pozor. Počujete? Starí a chorí pôjdu na osobu. Počúvajte. Rodiny zostanú pohromade. Jak ste očuli veliteľa, zachovávame ľudskosť. A za to, že ste Židi, sa nikomu nič nestane. Zákon je zákon. Ale kto sa zákon. Zákonu, nedá sa nič robiť. Zákon. Nerozumím. Ľudomilný zákon. A ja nerozumím. Ja nerozumiem. Ale nebojte sa, pani Lautmanová. To nebude také zlé. To nebude také zlé. Pôjdete? Oni vás zašentírujú a povedia neschopná. Môžete sa vyhovoriť na hluchotu, alebo na gicht. Alebo viete čo? Poďte. Poďte. Nebojte sa, poďte. Poďte. Poďte sa rozlúčiť so susedkami. Myslíš, že ti vypravia zvláštny vlak? Co? Co? Áno, transport. Myslíte, že nám vypravia? Jaký transport? Aha, pozrite, Židov transportujú, všetkých do jedného. Myslíte, že vás si tu nechajú na plemeno, či čo? Pani Lautmanová, prosím vás, pre Boha, pre toho vášho Mojžiša a všetkých vašich svätých, nedonúďte ma, aby som vás tam musel vyhodiť násilím. Mám vám ešte viac kričať do ucha, či čo? Kuchár. To je kuchár. Toho zbili. Strašne ho zbili a ako psa. Vyhlásili ho za bielého Žida. Weiser Jude. Jude. Áno. Jude. Jude. Pogrom. Čo? Pogrom. Pani Lampala! Hej! Neutekajte! Počkajte! Pani Lampala! Pani Lampala! Čo tam? Otvorte! Otvorte! Pani Lampala! Majte rozum! Keby som chcel, pani Lampala! Pusťte ma! Nepustíš ma! Ja viem, že si tam! Viem, že nie si hluchá! Dobre viem, že sa len pretvaruješ, ty baba jedna. Pretvaruješ sa, aby si o mne po vojne mohla vypovedať, aký som ti bol krutý barizátorom. Barizátorom, barizátorom. Tu si baba jedna. Ty si myslela, že keď sa zamkne, že ja sa k tebe nedostane. Ale to sa teda mýliš. Viem, že nie si ucha. Viem, že sa len pretvaruješ. Pôjdeš ako všetci ostatní, aby si vedela. A už aj. Ja za to nemôžem, pani Lautmanová. Buď vy, alebo ja. Nedá sa nič robiť. Nech vám Boh odpustí, hry. Nech tiež nech odpustí. Ale poďme. Poďme! Zbyti! Ja sa odliezť nedám. Tam nepôjdeš, baba. Musíš? Von! Okamžite von! Preca! Marš! Marš! Thank you.
Nie. Ja... Nie, nie bajcie się, pani. Odpuśćcie. Odpuśćcie, pani Lautmanowa. Ja... Ja sam nie chcę. Naozaj. Ja sam nie chcę. Ja sam myślę, pani... Ale nie trzeba się bać. Nie musicie się bać. Już jest po wszystko. Zavrite vodu. Preboha, pani Lautmanová, Konkovský ide. Schovajte sa do pivnice, kdekoľvek len zaschovajte. Choďte preč. Musím zavrieť obchod. Ale na čo teraz obchod? Ja som vedel, že príde, ja som to vedel. Preboha, choďte preč, ide! Choďte preč, schovajte sa! Choďte preč! Choďte preč! Ty šalene! Pus! Ja sa nedám zastreliť! Policia! Ja sa nedám zastreliť! Policia! Ja sa nedám zastreliť! Kono! Zanzo! Pust! Pust! Zanzo! Pani Lautmanová, môžete ísť. Už je všetko v poriadku. Pani Lautmanová, čo je s vami pre Boha? Pani Lautmanová! Ježiši Kriste, pani Lautmanová, pani... Oh. Thank you.
celý deň. Danko, poď. Esenc. Thank you.